Milí študenti, pedagógovia a priatelia FMK, dovolte mi vám z ďalekého Čínska zapriať k týmto krásnym sviatkom veľa radosti, pohody, pokoja, plno dronov a self-balance skútrov pod stromčekom a užívajte si každú chvíľku, ktorú môžete s vašimi blízkymi. Buďte dobrí nielen na seba, ale aj na ostatných, a to počas Vianoc aj v priebehu celého roka. Veľmi si vážim možnosť byť súčasťou tohto krásneho projektu Vianoce FMK a chcem sa poďakovať spolu s mojimi klientmi vám, organizátorom. Alka bочка, начала, Julia Laiva, Anachka Beslosola, Vanikola, Valaskola, Nicola Lidavova, Udana Kustudava, Dominica, Kistesova, Ka, Noshika, Miami Yush, Aska, Duhovska. Kitchi Monacoa, Rebecca Tochikawa, Claudia Balokova, Marina Magat Gobalova, Petra Yuroshova, Barbara Bahova, Erika, Najwa, Mishka, Jonasova, Breda, Kresowa. Šťastné a veselé.